chyťu, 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 výborná, chyťu, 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 výborná, výborná, ty si pekná, áno, ty si pekná, výborná, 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 pusť, a stav, chyťu, chyťu, výborná, výborná, ty si fešan, výborná, výborná, nedaj sa, nedaj sa, nedaj sa, nedaj sa, výborná, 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 áno, výborná, výborná, ty si fešanda, výborná, výborná. Chyťo, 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 kde je? Chyťo, ty si výborná, výborná, chyťo, chyťo, kde je? Kde je? No, výborná, výborná, ty si pekná, áno, výborná, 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 výborná.